Ahojte, volám sa Lucia Sládečková, pôsobím pod značkou Lucicfel a dnes sme sa s drogériou Teta rozhodli ukázať vám inšpirácie, ako sa líčiť. A líčenie budeme používať kozmetiku Rimmel v drogérii Teta rovno zo stojanu. Prvou úlohou je ukázať dámam, ako sa naličiť, urobiť si vlastne ten základný make-up, teda denné líčenie. Vybrala som si produkty, budeme začínať s podkladovou bázou, s make-upom, s korektorom, s púdrom, ktorý používame na zónu T, s bronzerom a s líčkami. Rozpracovali sme si základnú bázu, aby nám lepšie držal make-up a hydratovali si pleť. Použijeme make-up, ktorý nám má zosúladiť a zjednotiť pleť. Make-up najlepšie zapracujete štecami, aby ste nemuseli si špiniť ruky, čiže treba používať štece a krúživými pohybmi zapracovať do pleti. Naznačíme si korektorom zónu T na rozjasnenie pleti a zapracujeme štecami. Rozpracujeme korektor do stratena a zafixujeme bledým pudrom. Keď máme pleť zafixovanú a rozjasnenú, použijeme bronzer na korekciu tváre. Môžeme si znázorniť aj lícne kosti, zoberieme menší štetec alebo nejaké plochy, začíname od začiatku ucha, prejdeme polooblúkom do stredu líc. Aby sa vám zdalo, že ste urobili líčka a tu sa vám urobí flak, použite zostatkový korektor na šteci a urobte súvislú čiaru. Líčka používam taký lososový odtieň. Ktorý nám pleť rozžiari a tak máme krásny letný look.